tak pre mne folklór znamená, ja by som povedala, taký môj život. Ja by som si bez spevu nevedela predstaviť ani život. Ja keby som si nebola spievala, lebo som ako jak v živote všelijaké ťažkosti prídu, všelijaké veci, tak by som možno ani nevedela žiť bez folklóru. No, takže od malička som spievala, potom sme nacvičovali všelijaké programy s jednou tetou tu z Rejdovej, jak som už vinčala zo školy, keď som už bola taká 13-14 ročná. No a keď mi ešte bolo takých 11-12 rokov, tá tu boli v našej dedine, prišli pán profesor Plicka, tá už pre nich som spievala, aj s mojou starou materou som chodila spievať ku nim. No, všelijaké tieto fotky si robili, no a potom sme si už založili aj súbor, jak prišiel sem pán učiteľ Kryščák, on bol rodak z Rejdovej, a jak vyštudoval, tak ho pridelili sem, no tak sme založili súbor Horu, no lebo on bol pán učiteľ, tak súbor Hora, že sa bude menovať. No ale my sme ho potom presvedčili, že my rečujeme po rejdovsky, tak sme to zmenili na súbor Hora. Nad Rejdovou jasne slunko svieti, našim krajom dnes taký chýr letí. Veľké výročia oslavujemo, kolísku kultúry spomínamo. Rozvíjamo kultúru v Gemerii. Sklenotnice tých našich matérií ospevujemo hovorí doliny. Tie studeničky, potoky, bystríny. Obnovujemo my zvyky starie. To bohatstvo v prieškrinku ukryte. Byte piesne dolinami zneli. Pod stolicou po celom Gemerii. Už 70 rokov minuli, keď sme súbor Horu zakladali. Našo piesne celým svetom znejú. Od prameňa slanej ku Dunaju. Ja by som im chcela povedať, aby v tom pokračovali, aby rozširovali náš zvyk a tie tradície, jak je to tu u nás máme, čo nám našo predkové nahali, bo našo predkové nám nahali tu veľké bohatstvo v tých piesňach.
a všelijaké rečňovanky, čo sme sa prislúchali od starých, tance, spevy, kroje, aby si zachovali a tie všetky zvyky. No tak dúfam, že budú pokračovať, bo teraz pokračujú, sú šikovne. No tak len to, že aby pokračovali aj ďalej, budem im trimať palce.